Dlhé roky sa na Slovensku šíri jeden veľký hoax. A nie, nemyslím 2 milióny utečencov v Komárne alebo chemtrails na Sliači. Myslím hoax o tom, že na Slovensku máme zamestnancov, ktorí majú vysokú produktivitu a dostávajú extrémne nízke platy oproti tomu, čo dostávajú ich kolegovia v zahraničí. Tento hoax sa snaží vykresliť zamestnávateľov, ktorí nedoprajú svojim zamestnancom a kvôli tomu máme takú nízku životnú úroveň. A teraz vydala MBS-ka štúdiu, ktoré tento hoax úplne rozdrtila. A to konkrétne jedným dôležitým grafom, týmto, ktorý hovorí o tom, aký je podiel kompenzácií na zamestnanca na produktivite práce podľa odvetví v EU 15 a SR. Jednoduchou rečou hovorí to o tom, koľko dostane zamestnanec zo svojej produktivity na svojej výplatnej páske. Ja som si tento graf dovolil prekresliť na našu tabuľu a on v zásade ukazuje to, koľko z pridanej hodnoty dostanú zamestnanci v jednotlivých odvetviach na Slovensku, to sú tieto zelené grafy, a v Európskej únii. Ako vidíte, medzi tými odvetviami vznikli také dve skupiny, dva druhy. Sú to odvetvia, kde v Európskej únii a na Slovensku v zásade zamestnanci dostávajú rovnaký podiel z tej pridanej hodnoty. Patrí sem napríklad priemyselná výroba, IT, komunikácie, finančný sektor a podobne, kde slovenskí zamestnanci dostávajú rovnaký podiel ako ich zahraniční kolegovia. Potom tu máme aj druhú skupinu odvetví, ktoré ako vidíte sú napríklad tieto a tieto. To sú odvetvia ako stavebníctvo, poľnohospodárstvo, rekreácia, kde zamestnanci nedostávajú takú veľkú časť pridanej hodnoty, ako dostávajú zamestnanci v Európskej únii. A toto je to, čo považujú niektorí ľudia na Slovensku za problém a že toto sú tí nespravodlivo odmeňovaní zamestnanci. Ak ste však vyštudovali aspoň vysokú školu života, tak tušíte, kde vzniká asi tento problém. Ten problém vzniká v tom, že v tomto odvetví je veľké množstvo živnostníkov, samostatne hospodárajúcich roľníkov, je tam veľké množstvo čiernej a šedej ekonomiky, čo všetko znižuje ten podiel miest na celkovej pridanej hodnote. Efekt týchto odvetví tlačí celkový priemer miest na HDP na Slovensku dole a vytvára to takú ilúziu, že slovenskí zamestnanci nedostávajú to, čo im patrí. My však vieme na základe týchto grafov, že je to predovšetkým skôr tým spôsobené, že to dostáva vyplatené inou formou, či už vo forme živnosti, nejakých malých SROčiek, alebo spomínanej šedej a čiernej ekonomiky. Zaujímavosťou možno, že je, že toto sú odvetvia, kde je taktiež nejaká medzera vo výbere DPH. Takže naozaj tam dochádza k takému tomu efektu, že Slováci si radi podávajú ruky a šetria slovenské lesy, aby všetko oficiálne nemuseli zaznamenávať. Takže čo si odniesť z tohto videa a za analýzy NBS? Nie, Slovensko nie je nejaká výnimka vo vesmíre, kde by boli zamestnávateľia krutí a nedoprali svojim zamestnancom vyššie mzdy. Skutočný problém je v produktivite práce a v tom, že nám chýbajú úspešné firmy, ktoré by dokázali platiť svojim zamestnancom vyššie mzdy a vytlačiť z trhu práce tie menej produktívne firmy, ktoré stále musia platiť nižšie mzdy.